veci nachystané. Posledné prípravy. Aňa ešte balí kuchyňu. Ja ešte zjem túto moje jedlo. A vyrážame na cesty. Auto úspešne naložené. Ty ešte si moc nesedaj, ty pôjdeš mi ukazovať, že či môžem cúvať. Martinko tuto vzadu. A veci tak nejako rôznorode uložené. Zastávka na ceste. Fúračka. Karavan zaparkovaný nejako takto. Pancajt. Samé nabíjačky. Keby si videl, aký tam bol blesk. No, trošku búrka, ale to nás obchádza. By sme mohli aj prespať, kebyže chceme. Martinko už je vybavený do búrky. Pošípáš na sebe. Prvá noc zakotvený. Prípravy na prvé spanie. Tu sa niečo vybaluje. Tu malý Hasterman v tejto kutici bude bývať, povedal. Už si chystá spacáčik. Tu asi zazipsujem. Dobre. Takže prípravy prebiehajú naplno. Uo donesený, taktiež cestuje s nami. Tak, raňajky budú tu. Dobre. Pani domáca, čo hovoríte? Môže byť? Môže byť. Dopredu dozadu. No to len nejde. Čo to tu robíte? To keď zatlačíme. Tuto. Zatiaľ Poďme s tým. majstrujeme. Myslíš, že toto? No, tak lebo toto musí ísť dole. Toto. Spravíš si tuto tento priestor. A teraz tu máš kľúčik, jeden doľava, druhý doprava. Takže otočíme. A postel nám zíde dole. Happy? Jak dva grepy? Ten pohľad. No ja neviem. Ty si happy? Si povedal, že aká ťažká váha tam ide spať? Nie si happy. Dobre. Idem to vyskúšať ja prvný. Tak ibaj. Inak to. Tuto na tento bok si šlapni a vylez. Co spíša? Kde sa raňajkovať? Tenkrát poprvé. No čo tu máme? Kotíč, tamto. Nejaké kuličky. Som sa posledný Mobil. turistikou. A jesť, kávička. A potom padáme. Takže opustili sme naše ubytovanie a ideme do Hôr. Klasická skratka cez pole, ako to vždycky býva. Nesmú chýbať všudy prítomné krávy. Poprosíme Martinka, že či si dá mlečko. Neuveríte, ale po tejto ceste sme už pred chvíľkou práve prešli. Za tou zákrutou sme sa otočili, že ideme vlastne zle. Tak opäť celú trasu ideme naspäť. Pozor si chce otrhnúť iba tieto kvetinky. Môžeme ísť, hotovo. Kade to? Tatínko má dnes krásny deň. Narodenina som si otrhol. To je pre teba, Martin? Áno, ďakujem. Všetkým vyvolávajú mu teda všetci, on odpisuje a potom nesleduje cestu. Presne takto to je, keď ide tatko vzorom svojmu synovi. Nemôže zaostávať, ani keby čo bolo. Ide jak pat a mat. Krásna cestička, vysypaná makadamom. Myslím, že to je taká šestka na parádičky. Čo by si viac mohla chceť, keď sa tu tak rozvíja stavebný ruch? Ideálne. Potvrdzuje aj túto Spokojnosť. Aňa.
Idú tam ľudia. Ja, by the way, už som vám vravel, že dneska mám narodky? Ja. Tak som zvedavý na darčeky, potom to ukážem, čo som dostal. Triglavský národný park. Aktuálne Vingar Gore. Ideme dál. Príprava na bicyklovanie. Ak to lepšie ide, tak sa namažeme. Reťaz síce nemažeme, ale aspoň zbytok tela. Komentáre? Tak cestou na hrad sme našli Len daj pozor. takýto malý bike park. Klasická situácia aj v Slovensku, všetky hrady sú na kopcoch. Čo na to hovoríte? Je to pravda. Dôkaz, že kopec a hrad. Váňa si dal šiltovku, ak bola inkognito. A ideme. Krásny pohľad. Lapačka. Rána. To bola asi väznica. Pohľad z hora. Boli sme tu. Nekonečná rada na kasu. Asi sa na to vykašleme. Áno, krásne. A ideme ďalej. Krásna panoráma Bledského jazera. Vidíme aj hrad, aj kostolík, rôzne stavby popri. Asi na parádičku. Nechali bicykle, tak snad tam ešte sú kačičky. Super čistá vodička. Krásna. Dnes sme sa zobudili na novom mieste. Krásny pohľad na tatínka najskôr. Camping park. Tak. Tu je nejaký bežec. Ráno nemôže spať. A hneď karaván. Krásny výhľad na more. Rovno rozbehnúť a skočiť do vody. Dneska to tu pôjdeme omrknúť. Ale najskôr sa musíme posilniť raňajkami, ktoré sú už pripravené. Kávička musí byť. Že, tatuško? Ako si sa vyspal na novom mieste? Dobre. Dobre. Každý deň cez dovolenku. Každú noc cez dovolenku. Či? Idem pozrieť ešte Martinka. Ten ešte asi bude spať. Skúsim ho omrknúť. Presne, ako som povedala, pôl spí ešte. Lebo tak ho necháme, nech nazbiera silu. Nech sa mu dobre pláva. Náš kempovací spot. Rovno u mora. Takáto promenádka.
Pro nás, Boba. Dobrú noc. Ja odostielam. Ja dnes odostielam. Pokračujeme v ceste na inú destináciu, tentokrát z Merkula. Čo nám povie spolujazdec? Že je nespokojný. Že čo? Že je spokojný. Vyjadruje sa poriadne, lebo to zdalo byť sa, že nespokojný. Veľmi som šťastná a spokojná, keď šoferuješ a venuješ sa šoferovaniu a nie na kamerovaniu. Asi by som tam mal niečo čítať medzi riadkami, ale neviem čo. Kilometrový jeleň a dáme dál. Vzadu, jak to vyzerá? Všetko cajk? Veci nepadajú? Dobre. Tak, opäť sme pristáli v novom kempe. A len čo pristaneme, už aj sa tu varí, pretože je čas obeda. Tatinko, čo dobre varíš? Špagetky. S tuňákom. Martinko pomáha. Je to tak v lese, stromy všade naokolo, takže tieňu bude dosť. Všade okolo nás stany, karavany. Tu už vešame prádlo do obednejšieho kúpania sa. Tak najbližšie 3 noci spinkáme tu. Takéto ihrisko, malý minigolf, pingpongové stoly, len tam asi beach volejbal ihrisko. A tu máme umývárky a veľké futbalové ihrisko. No, púla, nezdá sa, ale zatiaľ to vyzerá byť OK. Dneska výletný deň, ideme do Puly pozrieť pamiatky, hlavne to Koloseum. Plus niečo ďalšie. Tešíme sa a potom možno aj more. Zajtra určite plánujeme požičať kajak a obehnúť tento ostrov, prejsť tu nejaké jaskyne, do ktorých sa dá zaplávať s celým kajakom. Martine, to bude čo? Tak, prvá pamiatka v centre. Všetko za 10 €. No jasne, kde hľadáme nášho juniora. Candy shope.
po celodennej turistike, okúkovaní pamiatok, zaslúžený oddych a niečo na papanie. Pistáciová a margarita klasika. Chalani sa dnes rozhodli si požičať kajak. Kapitán, ako? Dobre. Oplávame tento náš krásny ostrov. Už sme sa vzdialili od Beky a od Ani. A ideme ďalej. Čaká nás šíre more. Vodu, jedlo, všetko máme. Pred nami sme objavili nejakú zátoku plnú lodí a stále prichádzajú tých lodí, paddleboardov a všetkého možného. Tak tu sa skáče do vody. Bum! Z úplného vrchu. Ináč je tu jaskyňa, ktorá sa dá preplávať, ale vzhľadom na to, že tu je prachy ľudí, tak to asi nebude. Ďalší skok. A ďalší skok. Nedaj Bože, aj tam. Pozri, jen tam vpravo ide skočiť. Tak to je taký dobrý 10 metrov. Bum. Oh shit. Nič pre nás, ne? Našli sme si takúto malú plážu a tam sa ideme zakotviť, trošku posilniť, chvíľku oddychnúť, napiť, aby sme mohli pokračovať ďalej. Trošku veľké vlnobytie tuto pri pláži, komplikácie pri naloďovaní, uvidíme, ako to pôjde nám. A už opúšťajú, pokračujú nazad. Martinku sa zatiaľ člácha vo vode, peknej, čistej a parádu. Dobré vlny, čo? Hej. A budem takať na prílivu. Tak ideme? Kam by si chcel užiť? Už? Malý prieskum okolia, miesta nášho vylodenia, parádne skaly, pohľad blížky, hora na tento náš malú zátoku. Tatino si ešte nešiel zaplávať, tak tu čakám na ňou, pripravíme. Už ide naspäť, ale plávame buď tady alebo naspäť. Prekvapivo nám tu dal do cesty takúto nejakú veľkú morskú bariéru. Normálne by som povedal, že je to veľký chorvátsky múr postavaný na mori. Chorvátsky, chorvátsky. Ťažko povedať, čo to je. To ide od pobrežia až po druhé pobrežie. To tak vyzerá. Zakotvili tu na prestávku. Ideme sa nájsť, napiť a pokračujeme tým smerom.
Tak toto sa tu zaplnilo parádne. Toľko kúpačov som tu nečakal. Opustili sme Pulu, vykúpaní, vykúkali sme všetky pamiatky, čo tam mali. Boli tam aj piráti z kajaku, dvaja, takže sa presúvame ďalej. Amča? Áno. Čo áno? Ideme ďalej. Ideme sa schladiť trošku. Tak, Slovinsko, najväčšia jaskyňa, 5 km, vraj tam chodí aj vláčik, tak sa tam nebudeme musieť dlho čakať. Posúvame sa. Sme trpezliví, počkáme. Tak. Čaká nás prejazd cez nejaký horský prechod, nejakých pár veľkých kopcov, kopec zákrut. Ako vždy, máme tu spokojných spolucestujúcich, ako je Aňa, ktorá vždycky v kľude sedí a ticho trpne, Obavy. jak to dopadne s touto krabicou. Aj že držte palce. Jo, a ešte dôkaz, že ideme tými kopcami, toto sú tie kopce, cez ktoré sa musíme pretrepať. Táto tabuľa hovorí za všetko, prečo sme nestretli ani jeden karaván. Takže náš už je odstavený bokom. Môžeme sa otočiť a užiť si serpentíny ešte raz. Tak, prichádzame do tej jamy postojanskej. Konečne po malých trampotách sme dorazili tam, kam sme chceli. Cesta bola strastiplná, krížom krážom. Štandardná situácia na vstup do Veľkej Dzíry. Treba tu čakať na boarding time. Ale píšu, že netreba mať stres. Ľudia majú a stoja v rade. Cítime chlad, že? Začíname obliekať. Letia v pohode na prehotu žilcov, ale už sa to tu plní. Včera v rámci vychádzky nové tenisky sme si museli kúpiť, aby sme išli na turistiku. Takže ideme do jaskyne, kde nás povezie vláčik, aby sme si nezničili tenisky nové. Jama. Vláčik přichází. Kde vláčik, motoráčik? No teda, ďalší vlak. Tu je vlakov a vlakov. Normálne hlavní nádraží. Přistupovali. Hlavne nádraží. No.
Náš bude ten pravý. Dúfam, že nám vyjde, že budeme sedieť spolu. No, 2 a 1. Tak pani vraví, že 3 milióny rokov to tu tvorila tá riečička malá, čo tu bola. 60 metrová hala. No, tak, presunuli sme sa od mora a od jaskyne k rieke Soča. Včera sa nám to trošku skomplikovalo večer, ale nakoniec to dopadlo dobre. Išli sme do jedného kempu, ten bol obsadený. Išli sme do druhého kempu, ten bol obsadený. Tak sme zaparkovali kúsok tuto nad tým druhým kempom na takom parkovisku, aj sme si zaplatili dokonca parkovné. A ráno, kto nás obudí? Nejaký strážnik lesa, nejaký ochranca prírody, že tam nemôžeme parkovať, chcel od nás 100 € pokutu. Tak som mu povedal, že my tam nekempujeme, my tam iba parkujeme. Nakoniec sme to vyriešili tak, že sme sa ubytovali v tom kempe. Ešte uvidíme, koľko tu budeme. Minimálne 1-2 noci ešte tu strávime. Už sme v dnu, zakempovaní na novom mieste. Je to super. Pozrieme sa vonku, jak to vyzerá. Klasika, rozložené. Tu už tým pripravený na turistiku. Ideme pozrieť po rieke Soča, nejaké vodopády. Pohľad naľavo, nejaké krásne super hory. Toto je kemp znútra, obklopený krásnymi obrovskými horami, takže nejakú dobu tu strávime. Myslím si, že zložíme aj bicykle a čo to pobajkujeme. Ready, steady? Go. Aňa vyháňa správcov lesného poriadku tak, že vybehne na ňo pod prsenke. Ten sa porad spakoval a odstúpil 4 kroky od auta a kúkal do lesa na srnky. Mala pripravený ešte plán B, ale ten si nechávala v zálohe. Nebolo treba. Mali sme vážnu diskusiu, že či klobúky, ktoré sme si kúpili obojstranné, majú byť čiernou stranou vonku, alebo tou druhou. U mňa hnedá a mňa citróniky. Takže dohoda bola jasná. Citróniky a máme rovnako čiernu znútra, takže sme zladení. A čierna znútra ako naše myšlienky. Našli sme dobrý kúpací spot. To viacero ľudí využíva. Takže keď pôjdeme späť sa očupeme. Ideme skúsiť, aká je studená. Pokračujeme ďalej na výprave. Mostíkom. Nezastavujeme, máme spoždenie. Hýbaj, hýbaj. Šreku. Jak to robil Šrek? Ó, pekný, vysutý. On sa hýňža. Trošku. Neboj sa, takéto lano nepovolí. Skôr by som sa bál o tie dosky pod. Evidentne Aňa vidí, kde je lano natiahnuté. Ide tady, kade ide laňo. Aby mohla. No jo. Rieka Soč. Plnej nádhere. Neviem, kde sa zobral vlastne hentam ten vodopád. No ideme pozrieť k tomu vodopádu. Asi z toho bude padať akurát tak voda, keď budem ja čúrať. Lebo zatiaľ to vyzerá byť bez vody. Že? No. Šuníko, vodník, aj nie to. Ideme stále vedľa toho istého koryta rieky a zrazu tu voda je. Zaujímavé. Krásny mostík. Označenie 1915 niečoho. Všetko vybledlo. Na tomto mieste našla Aňa darček pre Natálku. 3 oriešky pre Popelku. Jak pro veverku. Nevadí.
Určite sa poteší. Áno. Pokračujeme ďalej, trošku po asfaltovej ceste. Máme tu jedného borca, ktorý nemá energiu. Nakrmený banánom, trochou jablka, ale stále sa tvári, že málo. Selfie musí byť. Bez toho ani na krok. Nádherná chatka. Nádherná. Martinko, čo hovoríš? Jak sa ti páči dnešný výlet? Dobre. Nepočuť na kameru? Dobre, do flašky vypúšťaš džina, alebo čo? Vypustiť džina. Toto je takúto chatku mať tuto, normálne, že radosť žiť. Celé leto rúbeš drevo, aby si v zime mal čím kúriť. No to je idylka. Píšu tu, že asi by sme tu mali zapaliť oheň, keď chceme vidieť poriadnu zábavu. A že to je hrozná cesta. Takže ideme správne. Idem si lesom a keď tu zrazu Aňa v podprsenke. Vetrám sa, teplo mi je. Aj, prehrám. Čože? Teplo? V lese? To je na pláži. To vyzerá o 8:30 v kempe. Vysokohorské prostredie. Už sa niekto budí, hen tam niekto chrchle. Vonku príjemných 20 stupňov, na leto ideál. Ale zima, no. Dneska takto na bicykloch. Uvidíme, kam nás cestička zavedie, ideme cestou, necestou. Akých 15-20 km tam, 15 späť. No to bude komplikované, keď 20 pôjdeme tam, aby sme išli 15 naspäť. No uvidíme. Nájdeme nejakú skrátku cez kravy, alebo tak, ako vždy. Krásne výhľady. Všade, kam oko dozrie, kam oko kamery dozrie, radšej ju zdvihnem trošku vyššie. No na parádičku. Čo hodne zvláštne. Musíme sa pozrieť bližšie, čo to je. Umrel si mlad pri roži v gorách. To je nejaká kaplnka zlata. Wow. Tu sa môžeme zapísať, kebyže chceme, tu je asi kniha návštev. Hodne staré niektoré veci. Pekné. Krása. Takýto mostík. Tu dole rieka Soča, pekný kaňon, údolie.
Prechádzame zasa cez rieku Soča. Tu už nie je divoká, tu je zasa kúsok, ktorý je pekný. Vody na kúpanie, široké, plitké koryto. Odhadujem tak 0,5–3/4 metra. Ale tam ďalej už zasa viac a viac burlivá. Krásne. Fú. Ďalšia zmena toku rieky Soča. Z širokej na veľmi úzky kaňón, ktorý sa tu takto točí cez skaly. Ideál, krása. A tu pokračuje vymytý v kaňónoch. A len tam vzadu už vidno nejakých kanoistov, ktorí budú kanojovať. Výučba kákárov, ako splavovať jednotlivé úseky. A tu mala krásna pláža na opalovanie. Je takýto starý opustený mlyn. Tu ešte pozostatky vodného kolesa. Malý prechod, voda už je odstavená, tá už tu neteče. Z toho stoličky na priedomí. Vnútri asi nikto nič. Ale tu taká lúčka pekná za domom a plus ešte kopec starého harampáďa. Nevozíme sa len dole, šlapeme aj hore kopcom. Toto je už niekoľký dneska. A to bolo takých 50 metrové prevýšenie na asi kilometriku. Keď dosť veľký zahul, ale dal to. Záver bajkovačky. Asi takto to prebieha. Jeden mokrý jak Mišo. Druhá potí, mokré jak Miša. Aký boli zažitky? Povedz, čo sa tebe Najlepšie, všetko. Kopce dole. Kopce dole? Áno. Dobre. Dúfam, že si sa nestrepal. Nie. Nie? Nie? Dobre. Aňa, u teba? Ja som sa strepala. Ukáž nohu. Mám veľkú poranenie. Kým sa zasa vydá, už to bude dobré. Tak sa zdá, že prišli kolotočári. Bude veselo. Kokos, tak to je iný oný. Old school. Tak to je opetlica na dverách. Dosť dobrý masaker. To si neviem ani len predstaviť. Aňa, vyťahuj šaty, ideme na kolotoče. Vystrelím ti niečo? Rúžu. Rúžu vystrelíš? Hej. Príjmeš moji rúži? Tak to bol jaký oný domáci, po domácky vykuchtený nejaký oný. Ani si nevšimla značku, že odkiaľ to bolo, to bolo asi Nemčur. Nemci, Mercedes, klasika. Nemci. Andrejka, robíme tvoje rezančeky, čo som dostala od teba. No. Normálne si to asi napadne medzi tieto campervany maličké. Keď tak na to pozeráme, tuto je nejaký Volkswagen, tu je nejaký Volkswagen, tu je ďalší nemecký Volkswagen. Vzadu sú také isté, len asi jeden starší model, novší model. No, tak keď sem príde hento hebledom modré, tak to bude pajáda. Mám tu spoločnosť, keby niečo sa mi stalo, tak určite pre mňa neskočí, ale povie, ktorým smerom som odplával. Asi tak nejako. Opustili sme náš kemp v Kline, Slovinsku a opäť ideme cez tieto nádherné serpentínky. Mapa vyzerá zaujímavé. Posledného kempu. 14% stúpanie 9 km. To oproti. Ty brďo. Stoj. Uj, toto nechceš do mňa natáčať. Nie? Tak to ideme.
To je super, že tuto zastanú tie malé auto. Malé auto zastane a veľký, aby sa tu terigal okolo nich. Došli sme do Burgau a stali sme sa závislými. Martinko nám ukázal túto perfektnú hru. A to je niečo neskutočné. Spája sa to ovocíčka a keď máš melón, tak si king. Tu je ďalší závislák. Čo k tomu dodať? Odchádzam na bicykel. Odcházim. Áno, stal sa úspech. Je ananas. Ešte není, ale už bude. Vyrážame okolo Burgau, trošku sa povoziť na bajkoch a okúkať to tu okolie. Máme nejaké mapy z Komotu, tak snad tam nebudú nejaké komotiny ako zvyčajne. Nezabudneme. Ideme. My sa stratíme aj bez mapy. Sem prídeme po bajkovačke. Máme tu hneď pri kempe jednu takú krásnu prírodnú nádrž, čistunku. Babky už plávajú a vzadu 3 bazéniky. Jeden detský, jeden plavecký a jeden taký ani. Tuto po pravej strane bývala slovenská celebrita Palace Knights Adriana Polaková. Po novom už asi Knajsová, alebo neviem, jak sa volá. No, dá sa to ubytovať. Za 150 eur. Aňa už šmíra, či tam neuvidí svoju kamošku. Krásne gravelky po Rakúsku, tým je to známe. Tu by sa oplatil aj gravel bike. Bubo, jak sa ide? Dobre, trošku to heglá, ale ináč má parádu, ne? Žiadne autá, nič. Jediný, kto nás tu doháňa, je môj stres, pred ktorým som chcel utieť. Tekvicové polia v okolí Burgau, celku bežná vec. Napravo, naľavo, údolie tekvic. No, tu ich pestujú, u nás rastú sami od seba, najmä v parlamente.
cyklocesty ako z obrázku. Na parádu. Malý mostík v strede cesty, malý Sagan už letí jak blázen. Krásny drevený. Aj Saganová mama, aj na tom horšie. Trošku koordináciou doprava. Ale už sa rozbieha. Niekto tu vytesal dátum môjho narodenia. 1709? Tu sa rozdáva mňamka. Dobre, že som došiel. Koľko toho máte? 2. Na mne zasa nič. Lebo tu máš jablčka. Musím si vytiahnuť vlastné zásoby. Nejaký súčasť z mlynu starého a parádny mostík, cez ktorý sa pretrepeme. Toto bol asi starý mlyn, voda už tu není, klasika, tak vo všetkých mlynoch. A pokračujeme ďalej, okolo Burgau. Mala hať cez riečku, pekné kaskády porobené. Krátka zastavka, občerstvovačka a ideme. Takmer prišlo ku kolízii junior za seniorom. Samozrejme mohol za to senior, alebo junior. Jeden zabrzdil, druhý nedodržal rýchlosť. Kto je za to na vine? Vzdialenosť? Určite ja. Jak za všetko môžem ja. Nekecaj. Jednoznačne ja. V Rakúsku majú aj to, čo nám chýba v Senci. Podjazd pod železničný, pod železnicou. Na parádičku. Takto sa to robí. Musíme poslať našim železničárom. Pokračujeme už asi 10. krát mostom cez riečku. Mierny horekopček, teraz odmena, krátky zjazd. Martinko to dáva na parádu.